Čo ty kurva vyjebaná? Ty vyschlý kokot. To som nikdy nepovedal. Your turn. Serus ty ostropichač, zastav všetko korobis a poďme kúkať nového Pata a Mata hneď. Dlho nebolo, mal som skolu, tak sa poďme pobaviť teda. A jebnite mi odber na kanál hneď, nech tam je 500 odberov, dneska zmrdí, Takže on vám to rozkázal. Ďalší link hľadať. Mohli by sme pozrieť Pata Mata, že? Mohli by sme pozrieť Pata Mata. Lexik, jasné. Pata Mata, let's go boys. 6 minút 64 sekúnd, číslo 9. No poďme, ani raz sa nezasmejem. Potom sa ani raz zasmejem. OK, na Patovi a Matovi sa zasmejem. Ty kedy budeš kupovať pša? Erika, neviem kedy. Mám to v pláne teraz. Pozriem nejakého, nájdem nejakého a pôjdeme pre ňo. Uvidím, pohľadám niečo. Let's go. Niekam to zapadlo. Boha. Ani raz sa nezasmejem. Práve som si vyhodil cicinu. To bolo ťažké. Chladič na kokot? Berem späť, je to v piči, už som prehral. To je kokot. Ty hovno. Bože, to je kokot. Už som to dojebal. Je to tak. Takto na piču to začalo. Hej! Čo ti jebe? To už stojí za piču. Čo je tu, ty kokot skurvený? To je privítanie ako prasa. Ja to zajebe. To je tak neskutočne popiči dubbing, tebe úplne nebe, Lexik, ty si popiči. Ty to vieš strašne dobre spraviť, fakt. Naozaj, klobúk dole, bro. Už teraz je to popiči. Ešte máme 6 minút pred sebou. Neboj sa. Ty budeš asi autista. Ježišmaria! Poď sem, ty kokot hnusný. Grizzlakovi, ahoj. Ty budeš asi autista. Čo to je vystižné ako... Hej, ty nemecký emigrant vyjebaný. Emigrant? Nice. Pozri sa! Koľko na to zajebem. Pomôž mi! Do 15 rokov z banku spáva v posteli aj s tatkom. Ja viem po nemecky. Ich bin Michal. Ich wohne in Dubnica, bro. 1, 2, 3, motherfuckers. Dang, steng, klang, klang, zingling, klang. Bruda Jakob. Schleppst du noch? Prasačí červotoč pojebaný, ty koko. Zastoj na piča, skurvená! Čo ťa jebu do rytí? To bude easy. Lexik, ja ti to zakážem robiť, fakt toto. Kto je taký kokot jak ty? My vieme, že ťa tatko znásilňuje každé ráno do ryti. Nemusíš to tu takto najavo dávať. Povedz to, že ti manka pcha varechu do ryti a potom ťa hneď tatko vyšváca šéfom. To som niekedy povedal toto? Počuli ste to súvetie? To bolo moc premyslené na mňa, to je nejaký fake, to je Photoshop. Taký kokot jak ty. My vieme, že ťa tatko znásilňuje každé ráno do ryti. Nemusíš to tu takto najavo dávať. Povedz to, že ti manka pcha varechu do ryti a potom ťa hneď tatko vyšváca šéfom. Ozaj. Brana ja kokot. Či jebe. Ja sa neošulujem. Dneska som si povedal, že nemám nervy. Ticho buď, haký pák. Pozor, ty priebaný, nenaj, prosím ťa. Ty si jebnutý na hlavu. Nemôžem sa hýbať, ty priebaný. Haký pák. Ja to jebem. Toto by si mal dať vytetovať. Marek, nech zadaj, pozriem. Na piču. Pozriem šéfu za chvíličku. Koľko má tvoja chobotnica KM? Ja 3,5 ty kokot. Dá rest? Si zlatý, pojem ma. Cicinu, idiot. Čo ti jebe? Vy ste z nás spravili bukvice ako kokot. Aha, ešte sme sa aj chytili normálne. Ja som jeho chytil, mne je zle. Si zlatý. Čo ti jebe? Pojem ma. Cicinu, idiot. Lexik učil. Kokot! Je kokot? On na nome stál? Jak blbec? Čo to je? Chceš ma zabiť? Drž piču! Do piče skurvenej. Piča slepá. To je hrozné, toto je fakt v piči, toto. Toto a je to.
Čo ti jebe, tak to je jaká pičovina smradla Lenkovec. Dobre, sme piči. Bulica má veľký kokot. Som sa smial? Konečne pravdivá veta. Dobre, sme piči. Bulica má veľký kokot. Pekne? Takže pekne. Dávaš fake? Ja vás zajebem, dávam fake. Čo ti je? Konečne niečo pravdivé. Konečne. A jebneš to tam takto. Konečne. Fikce? OK. Extrém Titi, ahoj. Aha, tak kurva. Čo ti jebe? Do piče skurvenej. Do piče! Chápeš to? Poj, do piče. Bomba jak kokot. Čo ti jebe? Žižmaria, mne na piču, je to vôbec možné. Slizák skurvený. Lacná piča. Kurva! Haló! Drž! Toto bolo normálne ťažké a kokot. Kámo, chill. Kámo, chill. Dziękuję ti, chłopaku, za twojego saba. Co kurwa? Eloha ma tobie. Poďme! Čo ti jebe? Aha. Tak to by to asi malo stačiť. Pekne no. Nejdem chytať, že nie. Bože. Bože. Nejdem pomoc, ale! Čo robí? To je kokot! Správne, čo ty kurva vyjebaná! Ty vyský kokot. To čo ti jebe? Toto je piči správne, čo ty kurva vyjebaná. Ty vyschlý kokot. To som nikdy nepovedal. To fakt neviem, to je Photoshop jak kokot. Správne, čo ty kurva vyjebaná! Ty vyschlý kokot. Ty dement! Chlapci moji, vám to fakt jebe. Kto toto kurva robí? Lexík. Tvoj anal je projetý jak tunel Blanka v Praze. Drž píču, dám si tak kokot. Práve si odjebal $27,000, gratulujem. Ľudia sa učia zo svojich chýb. Takže som oblízal cecky za 7,000 €. To je dosť ako slabé. To tam muselo byť hen tá veta. Musela tam byť táto veta. Musela tam byť táto veta. Takže som oblízal cecky za 7,000 €. To je dosť ako slabé. Musela tam byť. Aha. Musela. Taký je môj plán. Mám taký nápad, neviem, či to bude fungovať. Konečne som použil hlavu a vymyslel som to. Našiel som ho ja. OK. Dong! No. Bam! Tak to ti ako jebe. On je normálne jeblý kokot. On je normálne jeblý kokot. Your turn. Lexi, good job. Good job, bro, ty nikdy nesklameš. Ani jedna časť tvojich pat a mat ma nesklamala. Nikdy, bro. Ďakujem, cením si to, si šéf. Gripe Game, dík za 2, je tam nejaký link, idem na to. Chalani, tu máte link, dobre? Hoďte mu tam nejaký odber, alebo like, alebo čo, ak sa vám to páčilo. Máte to v čete, dobre? Je to šéf. Čo ti tu dám? Like. Dík, bro, si zlatý. Popiči, vždycky to pobaví. Vždy. Ešte si ma nedokázal nerozosmiať takouto pičovinou. Neviem, odkiaľ bereš len také hlášky, ale si šéf. Your turn. Very good. Go ahead now. Good